Miesto, kde sa tvoja esencia stáva viditeľnou pre svet. Dovol tancu, nech to rozprúdi. Nech sa tvoje tiene v tanci rozplynú. Cíť, ako sa surová sila mení na lásku. Ako sa zem mení na tvoju nehu. Tam zo stredu. A zohrieva ruky, nohy, postupne celé telo. Stáva sa zvukom, ktorý vydávaš do sveta. Znova nadýchni, ako by sa môžeš schúliť, načerpať do zdroja. Táto zjemnená energia stúpa ďalej cez tvoju hruď, cez tvoj krk až do tvojho hrdla. Tam sa... Potom, ako si nechala odísť, čo ti bránilo dýchať. A tvoj prameň, znova čistý a voľný, začne tiecť. Si tu, so všetkým, čím si.